Takže ahojte, ahojte, tady je Hojom a teraz vám ukážem druhý boj v Čechu. Včera som vám ukázal, že další boj. Vyhrala 61. Tak to. A my sme... Nestáme si útok a obranu. Ukážem vám aj útok, aj obranu. Ešte vám ukážem, čo nám padlo. Táto je lepší. Zoberieme si šťastí. Díváme sa. Takže určite dajte like a odber. A ešte vám ukážem podzemko, možno dáme, možno nie. Jaj, už nám chýbalo tak málo. Škoda. Ešte dáme arénu. Prehrali sme. Dáme hlídku. Takže ahojte a určite nezapomeňte dať ten like a odber.